Budeš zložkou najväčšej vedeckej udalosti v histórii ľudstva. Stal sa súčasťou výskumu. Nestretol si veľa nových ľudí? Nikoho ako ty. Geniálneho vedca. Čo k necítiš? Že je fakt úžasná. On nie je tvoj priateľ. Nemal by si veriť ničomu, čo hovorí. Otázka teda je, čo cíti ona k tebe? Premýšľam, či sa na mňa dívaš cez kamery. A verím, že áno. Hranica medzi dvomi svetmi ukrýva oveľa viac. Umelá inteligencia. V stredu o 20:25 na Pluske.